Bývalý premiér Robert Fico navštívil Univerzitu Konštantína Filozofa v Nitre, aby prednášal na tému ľudské práva a ústava Slovenskej republiky. V prednáškovej miestnosti sa zišiel veľký počet študentov, prevažne z politológie a príbuzných odborov. Okrem nich sa prednášky zúčastnili aj pracovníci univerzity, vrátane rektora Libora Vozára a dekana Filozofickej fakulty Bernarda Garaja. Po prednáške mali prítomní študenti možnosť klásť otázky. Hojná účasť na prednáške môže znamenať, že študenti sa aktívne zaujímajú o tému ľudských práv a slobôd. Michal Lukačevič, Mediálne centrum UKF.